takže podkrovia sme videli, teraz ideme z podkrovia dole, tam je tá šikmina, to je tak natesno pri tom zábradlí pre dospelého človeka, pre deti super. Tu je samostatný vchod do domu, kde sa dá oddeliť podkrovie od tejto spodnej časti. Tam má potom aj vzadu ďalší východ, lebo to bola ako asi krčma niekedy. Všetko je tu teraz ako rodinný dom, nie sú to nebytové priestory, všetko sú bytové. Tu sme zase priestorovo, aj strop je možno niekde 3,5 a viac. Takže takáto obrovská jedna miestnosť. Sami majitelia povedali, že viac času trávia tu, hore sa chodia len vyspať, tam je aj kúpeľňa, lebo tu dole si už spravili takéto veľké ležoviská, herňa, jedáleň. Vlastne toto používajú teraz ten barový pult ako kuchynskú linku. A tu majú aj práčku, takže rodina existuje tu. Hore na poschodie sa chodia len vlastne vyspať. Takže takto. No a ešte si pozrieme exteriér.